Ahojte, dnes mám pre vás video po dlhšej dobe. Bude to opäť recept na makronky, ale tentoraz to nebudú makronky z vajec, ale budú to makronky z albumínu. Ako prvé si pripravíme mandľovú múku. Ja používam túto zo stránky yummy.sk. Je to tá istá, ktorú som používala aj na začiatku vo svojich prvých videách, iba trošku zmenila obal. K múke pridáme preosiatý práškový cukor. Všetko spolu premiešame, aby nám neostali žiadne hrudky, ale mali sme takú rovnomerne premiešanú zmes mandľovej múky a práškového cukru. Odmastíme si podložku, na ktorej budeme piecť makronky. Ja používam obyčajný biely ocot. Vy môžete použiť buď ocot alebo nejaký alkohol. Hneď si pripravíme aj vrecko, kde nakoniec dáme špičku, ktorá má takýto hladký koniec priemerom nejakých 7 mm. Hneď v ďalšom kroku sa pustíme do prípravy vaječných bielkov, ale keďže my bielky nebudeme používať, ale budeme používať albumín, tak postup je nasledovný. Do vysokej úzkej nádoby pridáme teplú alebo až takú horúcejšiu vodu. Pridáme 39 gramov. Následne prisypeme kryštálový cukor, z ktorého bude 53 gramov. A ako posledné pridáme albumín, ktorého bude 11 gramov. Na toto si treba dať pozor, aby ste nenavážili viac, pretože sneh by sa vám neskôr mohol zraziť, po prípade zvodnatieť alebo môže nastať iné problémy. K tejto hmote alebo zmesi hneď pridávam aj farbu. Ja som použila dve, a to červenú a oranžovú. Zmes premixujeme tyčovým mixerom, ja to mixujem približne 30 sekúnd. Hotová zmes je taká trošku hustejšia a hneď si ju preložíme do misy od mixéra. Šľaháme na najvyšších otáčkach približne 7 minút. Sneh je po 6 minútach už celkom tuhý, ale nie je dostatočne na to, aby sme mohli prejsť k ďalšiemu kroku. Preto šľaháme. Po 7 minútach je už sneh krásne tuhý. Ako môžete vidieť, drží sa na špičke a má takých ako keby viac špicov. K snehu prisypem všetku múku zmiešanú s práškovým cukrom. Miešam to v mixéri približne 2x po 20 sekúnd na úplne najnižšej rýchlosti. Po 40 sekundách môžete vidieť, že cesto už je skoro hotové, ale ja už ho následne premiešavam iba rukou, aby som cesto samozrejme nezničila. Tu sa nezľaknite, pretože cesto, ktoré je robené z albumínu, je také trošku hustejšie, nikdy nebude také riedke ako napríklad pri francúzskej, talianskej, poprípade švajčiarskej metóde, ktorú už mám natočenú na svojom kanáli.
Ale ako vidíte, po pár premiešaniach, čiže reálne po pár sekundách, video som nezrýchľovala, aby ste to videli v reálnom čase, je cesto už hotové. Cesto ihneď prekladám do vrecka a následne ho dávam na podložku. S podložkou, na ktorej už mám cesto, jemne pobúcham o pracovnú dosku, aby sa cesto trošku rozlialo a taktiež sa odstránili vzduchové bubliny. Ja som tieto makronky chcela ešte trošku ozdobiť a preto som ich na vrchu posypala drvenými lotus keksikmi. Makronky najprv pečiem pri teplote 80 stupňov nejaké 4 minúty. Tento krok nie je úplné pečenie, je to skôr také sušenie makroniek. V lete alebo v teplejších mesiacoch tento krok úplne vynechávam, ale rovno ich pečiem pri teplote 135 stupňov nejakých 16 minút. Po upečení otvorím rúru, ktorú vypnem a nechám takto makronky nejaké 3-4 minúty a taktiež aj po vybratí z rúry ich nechám vychladnúť na plechu. Hotové makronky majú takúto krásnu koralovú farbu a ako môžete vidieť, aj vo vnútri sú nádherne plné. Tak a na dnes by bolo k tomuto videu všetko. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, lajkovať toto video a taktiež aj napísať komentár, či sa vám vôbec video páčilo.